Rekonštrukcia južnej vetvy námestia Slovenského národného povstania sa začala s letnými prázdninami. Práce v lokalite potrvajú zhruba 4 mesiace, v novembri by tak v Partizánskom mala pribudnúť moderná vozovka. Aktuálnu situáciu si bol počas kontrolného dňa v útorok 11. júla pozrieť primátor Jozef Božík. Začali sme odstraňovaním konštrukčných vrstiev, budeme pokračovať na výmene podložia. Prioritne sa budeme venovať časti, ktorá je vlastne za kostolom, ktorú mali sme požiadavku od investora spojazniť ako prvú. V tejto časti budú následne prebiehať rekonštrukcia verejného osvetlenia a budovanie novej dažďovej kanalizácie. Doposiaľ sa na stavbe neobjavili žiadne komplikácie. Práce tak pokračujú podľa harmonogramu. Dúfame, že to stihneme v požadovanom termíne do konca augusta, aby sme to vlastne sprístupnili túto časť pre školákov pri tej základnej a strednej škole. Rekonštrukcia námestia je najväčšou investičnou akciou samosprávy v rámci vlastných rozpočtových zdrojov v tomto roku. Celková cena investície je takmer 1 330 000 eur. Všetky jednosmerné ulice, ktoré boli naviazané na južnú vetvu námestia Slovenského národného povstania, sú dočasne obojsmernené. To znamená, že sú urobené tak, aby ľudia, ktorí tu bývali, mohli parkovať a mohli sa dostať k svojim príbytkom a potom od príbytkov smerom do práce alebo kam potrebujú so svojimi motorovými vozidlami ísť. Mesto taktiež aktualizáciou všeobecne záväzného nariadenia umožnilo týmto obyvateľom dočasne využívať bez poplatku parkoviská pred mestským úradom a úradom práce, ak vlastne rezidentskú kartu. Gro obchádzkovej trasy smerom na Šípok vedie po štátnej ceste 1/64. Jednotlivé tabule, či už ide o Hrnčírikovú ulicu alebo Oktobrovú ulicu, jasne naznačujú, že treba prejsť cez priecestie a na svetelnej križovatke doprava smerom na Šípok. Náhradnú trasu využíva aj mestská hromadná doprava. Autobusy chodia cez Kukučínovú, Švermovú a Riečnú ulicu, smerujúc k mostu ponad rieku Nitru.